Čaute ľudia, dneska si ukážeme 3 najľahšie triky. Takže prvý je tento. Ešte raz vám ho ukážem. No máte takto nohy a ešte raz. Takže takto nohy máte a normálne kopnete. Takto. Ďalší trik je tento kústik s rozbehom. Takže musíte ísť takto a musíte pretáčať nohy. Tak to je u mňa na kanáli Novino, tak budem rád, ak mi dáte odber a zvonček, aby vám nič iné neuniklo. Takže takto pohoda. Normálne. A tretie je skoro toto isté, ale bude to inak. Bude to... Máte takto loptu a musíte... Ale ja to tiež neviem, no tak... Ale... Kúštik viem, ale niekedy sa mi to podarí, niekedy nie. Tak toto nie je ten najľahší, takže... Dáme si iný a to je... Pre mňa je najľahšie ešte toto. Idete na hráča a tam je hráč a tak musíte kopnúť, ale mne sa to teraz nepodarilo. Takže ideme a tak musíte kopnúť na hra. Takže no možno ich bude 5, tak 5 dáme. Ďalšie je, že takto. Nevadí. Takže... Čo si spravíš? Spadlo. Ale čo? Neviem. Čo spadlo? Toto. Takže ideme na... Ale to je starý telefon? Ticho. To je starý? Ideme. Takže... No tak to bolo všetko. Dobre. Čaute. Čaute.